Ahojte, bavia vás spirituálne témy, osobný rozvoj a chcete sa či už o sebe alebo o rôznych iných témach dozvedieť viac? Tak mám pre vás riešenie konečne po tom, ako moja myšlienka vznikla v hlave viac ako pred rokom, vám prinášam s mojou veľmi dobrou kamarátkou podcast, ktorý už teraz môžete nájsť pod linkom, kde vám dám pod túto upútavku. Budem sa tešiť na vaše postrehy. Určite si vypočujte podcast. Je tam aj uvedené, čo môžete získať, keď sa zapojíte do niečoho. Takže určite sa to oplatí. A určite budem rada, pokiaľ nám dáte like a odber. Teším sa na všetkých vás a dúfam, že vás to bude baviť rovnako, ako to baví nás. A určite sa dozviete v prvej epizóde, čo všetko tam plánujeme. Takže teším sa na vás a verím, že vás to zaujme. Čaute.